Mala som pocit, neviem, či som to sugerovala, že mi trpne ruka na tej strane, na ktorej bola tá uzlina. A vlastne na tej pohotovosti mi pani doktorka povedala, že to bude len nejaká hlúposť z vyrážky alebo niečo podobné. A vlastne hneď sa začala séria vyšetrení ako rentgen a znova krčné a všetky tieto cievne, všetci lekári to vlastne mali v rukách. Až som sa dostala na interné a vtedy pani primárka povedala, že môže ísť o nejakú vážnu krvnú chorobu, ale nepovedala mi vtedy akú, len do tých papierov, s ktorými ma poslala preč, napísala, že je tam podozrenie na lymfóm. Príčina lymfómov, vzniku lymfómov nie je známa vo väčšine prípadov. Vieme, že k vzniku lymfómu, teda transformácii normálnej bielej krvinky na takú nádorovú, dochádza mutáciami génov v jadre bunky, ale príčina tých mutácií nie je známa. Rozlišujeme dedičnú zložku a tú, ktorá je tzv. Sporadická, čiže nededičná. V onkológii všeobecne platí, že pokiaľ nie je histologicky dokázané nádorové ochorenie, nemôžeme pacienta liečiť ani chemoterapiou, ani obžarovaním nejako. Počas toho dlhého obdobia bol mojou najväčšou oporou manžel. Dosť to prežíval, možno často ešte horšie ako ja. Aj si možno troška vyčítal, že na začiatku, keď som sa troška posťažovala, že som unavená, tak síce s humorom, ale povedal, ako môžeš byť unavená taká mladá baba. Vyšetrenie hmatom pred operáciou nemusí vždy jednoznačne korelovať s nálezom pri operačnom výkone. Tie uzliny sa môžu nachádzať oveľa hlbšie alebo inde uložené. Tak môžeme, hej? Bola k nám odoslaná 26-ročná pacientka, ktorá bola vyšetrovaná klinickými onkológmi s nálezom zväčšenej lymfatickej uzliny. Táto operácia by mala slúžiť na odstránenie jednej alebo dvoch uzlín, ktoré sú hmatné, za účelom histologického vyšetrenia a určenia typu ochorenia, jeho štádia a následne určenia ďalšej možnej liečby. Objednali ma na chirurgiu na operáciu a na chirurgii mi vyoperovali lymfatickú uzlinu z krku a potom sa už len čakalo na výsledky. No a po čase, koľko to presne trvalo, asi 4-5 dní, tak sa potvrdilo teda, že je to lymfóm. Diagnóza bola tá prvá Hodgkinov lymfóm. Lymfóm, tak veľmi zjednodušene povedané, je nádor lymfatického systému. Lymfatický systém je systém lymfatických ciev a lymfatických uzlín, ktoré zjednodušene povedané obsahujú biele krvinky, ktoré nás vlastne chránia organizmus pred infekciami a inými procesmi, ktoré môžu organizmu škodiť. Čiže lymfóm je nádor pochádzajúci z lymfocytov a keďže lymfocytov máme viacero druhov a oni sa vyvíjajú, prechádzajú rôznymi štádiami vývoja, tak aj lymfóm vlastne nie je jedno ochorenie, ale ide o skupinu ochorení, ktorá sa vlastne nazýva maligné lymfómy. Na chorobu som vlastne prišla úplne z večera do rána, že naozaj to bolo v mojom prípade taký veľmi rýchly skok. Že ráno som sa proste zobudila s hrčou na krku a potom už to všetko vlastne išlo veľmi rýchlo. Ja som volala hneď ako prvé mame, samozrejme, a ona povedala, že je to iba navretá uzlina, lebo s tým som sa stretávala v detstve často. A samozrejme babské rady ako octanová másť a omotať si to. Ale ja som inštinktívne hneď ako prvé plakala, lebo mi to bolo cudzie. Cítila som, že to tam nejak nepatrí.
Veľmi dôležitou vlastne súčasťou vyšetrení je dôkaz nádorového ochorenia. V onkológii všeobecne platí, že pokiaľ nie je histologicky dokázané nádorové ochorenie, nemôžeme pacienta liečiť ani chemoterapiou, ani ožarovaním nejako. Čiže pacient má urobené odbery a čo najskôr ho vyšetríme a pošleme ho na chirurgickú ambulanciu, kde dostane termín na vybratie lymfatickej úzliny. Tie úzliny môžu byť hmatné na krku, alebo v pazuchách, alebo teda v rozkroku. Zdôrazňujem, že pri diagnostike lymfómov je dôležité vybrať lymfatickú úzlinu a získať dostatočné množstvo nepoškodeného materiálu na histológiu, lebo lymfómov je veľa a diagnostika maligných lymfómov je komplikovaná. Patológ musí nezriedka vykonať množstvo farbení a špeciálnych testov, ktoré umožní presne stanoviť, či vôbec ide o lymfóm, čo nemusí byť vždy jednoduché, a potom o aký presne typ lymfómu sa jedná, pretože to nám umožní potom presne liečiť pacienta podľa toho, čo mu je. V priestore za kľúčnou kosťou bolo identifikované takéto lymfatické tkanivo, ktoré sa nachádza až poza kľúčnú kosť, ktorú matáme tuto jej horný okraj. To tkanivo vyťahujeme spoza nej pomerne dopredu s tým, že použitím jemných nástrojov a elektrokoagulácie ho oddelujeme. Toto je lymfatické tkanivo, ktoré má inú konzistenciu, je inej farby, je tuhé. Tu vidíme takú naružovelú farbu s tým, že tá lokalita je v podstate až za kľúčnou kosťou. Poprosím koaguláciu. Vyskakuje. Toto je celé uzlinové tkanivo. Vidíte, že sú v ňom také tuky, alebo teda okolo, ktoré musíme odtiaľ oddeliť. Nakladáme disektor na prívodnú cievu do lymfatickej uzliny. Uzlinu oddelujeme. Tu sa nachádza odstránené lymfatické tkanivo, ktoré teraz odošleme na rýchle peroperačné histologické vyšetrenie. Výsledok nám bude telefonicky oznámený na operačnú sálu asi o 20 minút od odoslania tkaniva na pracovisko patológie. Keď mi povedali, že mám Hodgkinov lymfóm, tak nevedela som úplne presne, čo to znamená. Ale s tým, ako mi pani doktorka oznámila túto diagnózu, tak mi aj povedala, že je to diagnóza, ktorá nielenže je liečiteľná, ale je vyliečiteľná. Že táto diagnóza je šťastie v nešťastí a objednala ma na ďalšie vyšetrenia. Všetko sú to nepríjemné zákroky. To CTčko, vždy som pociťovala tú horúčavu, ale povedať, že som bola v úplnej pohode, by asi bola ciganina, ale skôr som psychicky bola na tom horšie predtým, ako som vedela, čo mi je. Ako to obdobie tej neistoty na mňa dosť zle vplývalo. CT vyšetrenie patrí medzi základné diagnostické modality pri vyšetreniach u pacientov s lymfómom. Je na báze rentgenového žiarenia, ktoré je snímané detektormi. Následne počítač generuje obraz, ktorý je trojrozmerný. Je možné zobraziť zväčšené lymfatické uzliny, patologické infiltráty, ako aj tumorózne lézie. Prevažne sa robí vyšetrenie hrudníka, brucha a panvy u pacientov, kde sa posudzujú zväčšené lymfatické uzliny, hlavne mediastíne v bruchu a panve, ako aj postihnutie jednotlivých orgánov. Zároveň sa diagnostikujú prípadné pľucné ložiská alebo infiltráty, ktoré sú na CT vyšetrení najlepšie viditeľné. V súčasnosti máme k dispozícii viaceré piliere onkologickej liečby pre lymfómy. Všeobecne môžeme povedať, že základným typom liečby je chemoimunoterapia, radioterapia a niektoré nové spôsoby liečby, o ktoré sa môžeme opierať.
Chemoimunoterapia je základnou liečbou pre väčšinu pacientov s nehodžkinovskými aj hodžkinovými lymfómami a zabezpečuje v súčasnosti veľmi vysoké percento liečebných odpovedí a zároveň aj veľmi veľa pacientov, u ktorých vieme dosiahnuť aj úplné vyliečenie. Prvýkrát som zapochybovala, keď vlastne malo prísť ku koncu tým ambulantných chemoterapií a vlastne ten môj nádor na to nereagoval. Ani nerástol, ani sa nezmenšoval, proste na to nereagoval. Vtedy som vlastne prvýkrát tak akože prišlo mi to ľúto. Pani doktorka bola naozaj natoľko vo mne vyvolávala dôveru, všetci tí lekári, že keď mi oznámila, že teda bude nutná nejaká transplantácia, tak síce som bola nešťastná z toho, že to nevyšlo, ako som to chcela, že som plánovala, že už teda o mesiac bude potom, po všetkom, už len ožarovanie, ale naozaj tí lekári vyvolávajú v človeku takú dôveru, že síce som musela prekonať tú fázu, že dobre, teraz to nereaguje, ale znova prišla fáza, že majú pre mňa niečo lepšie, ako reštart organizmu. Najčastejším dôvodom podania transplantácie je relaps ochorenia, čiže návrat ochorenia u pacientov s diagnózou lymfómu, alebo keď liečba, ktorú sme pacientovi dali, bola nedostatočne efektívna a nedosiahli sme kompletnú remisiu, alebo na uvedenej liečbe náhodou došlo k zhoršeniu ochorenia. Keď sa rozhodneme pre podanie transplantácie, tak v úvode pacientovi dáme chemoterapiu v počte 2 až 3 cykly, po ktorej nazbierame bunky. Tie bunky nazbierame po príprave podaní rastového faktoru. Potom pacient ide na separátor, kde sa odizolujú z krvi kmeňové bunky, ktoré dokážeme cez separátor vyizolovať. Následne sa spracujú, zmrazia a držané sú v tekutom dusíku do obdobia, keď pacienta dáme na transplantačku. Tam sa mu znova dá prípravný režim, ktorý je oveľa toxickejší ako liečby, ktoré dovtedy dostal. A princípom tej chemoterapie je zabiť poslednú nádorovú bunku, ktorú pacient má v tele. A ako nežiaducí účinok je aj poškodenie kostnej drene. Aby to poškodenie kostnej drene nebolo trvalé, tak vlastne predtým sme mu zaistili tie kmeňové bunky, ktoré po podaní tej chemoterapie, prípravného režimu, mu naspäť bunky vrátime. Teraz je tam taká, ja to nazývam, že kosačka a s ňou doslova odkosíme alebo uvoľníme čas tej kostnej dreni. No, skoro ako trávu. To vyzerá tá vzorka, tá tuhšia. No a toto je odber potom tej tekutej vzorky. Ešte jeden vpich, dobre? Znova idem pod ľahkým tlakom, aby som neprerazila masívne kostnú dreň. Dobre, ťahám. Potom môžeme zobrať z tej kostnej drene ešte viacej materiálu a to môže ísť na cytogenetické vyšetrenie alebo na prietokovú cytometriu. A to závisí výber spektra tých vyšetrení od typu lymfómu. Odobratá vzorka kostnej drene, ktorá je z časti v tekutej forme, prichádza do laboratória, kde sa spravia nátery, ktoré sa v priebehu 30 minút nafarbia a po 30 minútach sme schopní venovať prvý pohľad pod mikroskop, kde uvidíme základnú informáciu o tom, čo sa v tej kostnej dreni nachádza. Ja mám základné informácie o tom, čo pravdepodobne tomu pacientovi je, alebo s akým podozrením sa to vyšetrenie kostnej drene robilo. A tu vidno, že niektorých bielých krviniek je tam viac, ako ich v skutočnosti má byť.
tomto zornom poli je väčšina krviniek normálnych. Toto je nezrelá červená krvinka, toto sú vyzrievajúce biele krvinky, toto je niečo menej zrelá biela krvinka, ale normálna. Toto je normálna tiež, toto je normálna tiež. A tieto dve budú zjavne patriť do rodiny tých chorých buniek, ktoré u tohto človeka zjavne postihujú jeho kostnú dreň. Keď som absolvovala ten odber kostnej drene a CT-čko, čo bolo rozpätie asi 2 týždňov, až zrazu som zo dňa na deň opuchla, čo v podstate ešte nemohol byť dôsledok liečby, pretože liečbu som žiadnu nebrala. Ako ma pani doktorka prezrela, tak povedala, že vlastne s chemoterapiou je treba začať okamžite, že nebudeme čakať ani na ten stanovený termín. Máme istú predstavu, čo sa v tej kostnej dreni zhruba nachádza. Či je tam nejaká patológia a aké má základné vlastnosti podľa optických vlastností tých buniek. Potom sa vyšetrí tá vzorka v prietokovom cytometri, čo je prístroj, ktorý je schopný vyšetriť veľké množstvo týchto buniek. To znamená, v priebehu niekoľko desiatok sekúnd prejde medzi 2 laserami v nasávacej trubici zhruba asi 100 až 200 tisíc buniek. Každá z tých buniek tvorí jednu bodku tam na tých grafoch a podľa ich lokalizácie na tých grafoch sa dá usúdiť niečo o ich fyzikálnych vlastnostiach, o ich veľkosti a zároveň o väzbe protilátok, ktoré sme tam pridali, podľa ktorej sa dá usúdiť, o aký podtyp choroby sa vlastne jedná. Časť týchto ochorení má aj nejaké genetické znaky na sebe. Zdôrazňujem získané genetické znaky, toto nie sú vrodené genetické znaky. Genetika pri lymfómoch má svoj význam, zvlášť pokiaľ sa jedná o upresnenie nejakej diagnózy. A v prípade, že máme naozaj potvrdený nejaký marker, tak ho môžeme sledovať. Vieme, ako pacient reaguje na liečbu a či sa ochorenie napríklad vracia. V rámci určitej informácie prebehne nejaká zmena, ktorá je chorá alebo patologická a to je špecifické pre určité vybrané typy lymfómov. Majú charakteristické znaky alebo určité, hovoríme tomu, chromozomové aberácie, napríklad mantle cell lymfóm alebo folikulový lymfóm, ale je veľmi veľká skupina lymfómov, ktorá bohužiaľ nemá špecifické genetické znaky a tam to nie je možné určiť. Štyl. Verneč, prosím. Dobre, ďakujem pekne. Dovidí. Tá histológia potvrdila, že sa jedná teda o lymfatické tkanivo a bude podrobené teda ďalšiemu vyšetrovaniu. To znamená, že preparát, ktorý sme pri tejto operácii odstránili, je adekvátny a bude podrobený ďalšiemu vyšetrovaniu. Dobre. Operačné pole je suché. Môžeme ho zašiť. Bolo len veľmi málo momentov, kedy som si povedala, že sa to nemusí podariť. Väčšinou som naozaj išla proste tvrdohlavo za tým. Možno to bolo aj tým, že keď som začala stretávať všetkých tých lekárov a pána primára, to sú naozaj také osobnosti. Ja som mala normálny pocit, že zoberte si ma a robte si so mnou, čo chcete. Oni boli tak dôveryhodní a naozaj ja som im verila všetko. Všetko, čo robili, som im proste verila a preto to bolo pre mňa vlastne celé jednoduchšie. Radioterapia zaisťuje lymfatickú drenáž po chemoterapii u pacientov. To znamená, zvyčajne pacienti podstúpia chemoterapiu, ktorá skončí po nejakých 4 až 6 cykloch. Následne sa dostávajú k nám na radioterapiu, kde ešte sa zameriavame na ožiarenie lymfatickej drenáže, ako bola postihnutá na začiatku ochorenia. Je dôležité, aby sa pacientka pri ožarovaní hlavy a krku nehýbala. Preto pacientky dávame do masky, do stabilizovanej polohy, aby sa nehýbali, aby boli presne ožiarené všetky uzlinové oblasti, ako majú byť. Polohu overujeme na viacerých miestach,
teda aj uloženie hlavy, krčná chrbtica. Je to v poriadku, sedí to. Neožaruje sa štandardne pri všetkých typoch lymfómov. Sú to vybrané kategórie, doporučenia na základe štandardov, ktoré sú. Čiže pacient prichádza po chemoterapii na našu radioterapeutickú konziliárnu ambulanciu, kde prebieha konziliárne vyšetrenie a rozhodne sa, či ten, ktorý pacient radioterapiu dostane alebo nie. Na našom pracovisku pacientov s lymfomami vykonávame pozitronovú emisnú tomografiu, tzv. PCT vyšetrenie. Po príchode na ambulanciu pacienta zmeriame hmotnosť, ktorá je dôležitá pre stanovenie dávky radiofarmaka, ktorú pri vyšetrení použijeme. A je potrebné skontrolovať hladinu cukru v krvi, glykémiu, pretože jej zvýšené hodnoty by nám mohli znehodnotiť výsledok vyšetrenia. Na diagnostiku nádorových ochorení sa v prípade pozitronovej emisnej tomografie najčastejšie používa radiofarmakum označované ako fluordeoxyglukóza. Je to vlastne špeciálne modifikovaný cukor, glukóza. Princíp vlastne vyšetrenia je v tom, že nádorové bunky pre svoj rast a množenie potrebujú zvýšený prísun energie, ktorý získavajú práve z glukózy. A tá fluordeoxyglukóza vlastne ako taký falošný analóg tohto telu vlastného cukru sa dostáva do nádorových buniek a týmto spôsobom nám tie bunky označí. Teraz sa nachádzame vlastne vo vyšetrovni, kde je umiestnený PET-CT tomograf. Ako už ten názov hovorí, tak vlastne je to prístroj, ktorý je kombinovaný z dvoch vyšetrovacích modalít PET a CT. Po naplánovaní vyšetrenia na akvizičnom počítači najprv prebehne tá CT časť vyšetrenia, ktorá trvá približne minútu. Potom vlastne sa pacient posunie na tom vyšetrovacom lôžku do toho druhého gantry, takzvaného, kde vlastne sa ten obraz potom skladá z takých 15 cm úsekov, ktoré je vlastne šírka detektorov, ktoré pokrývajú to zorné pole. Vyšetrenie možno použiť prakticky vo všetkých fázach starostlivosti o toho onkologického pacienta. Dá sa potom toto vyšetrenie využívať aj v priebehu liečby na posúdenie vlastne skorého efektu liečby s takou ideou, že ak tá liečba teda nie je účinná, tak ju treba zavčasu zastaviť a nahradiť nejakou inou. A takisto sa dá využiť vlastne pri podozrení na recidívu alebo teda relaps, znovu objavenie sa nádorového ochorenia, kedy znovu je potrebné pacienta začať liečiť. Medzi chemoterapiami som mala na začiatku odstup 2 týždne a ja som sa za tie 2 týždne ledva stihla dať dokopy a už to bolo tu vlastne znova, ale zase nehodnotím to nejako negatívne, pretože som naozaj cítila, že mi tá chemoterapia svojím spôsobom pomáha. Aj keď mi vypadali vlasy, aj keď som sa cítila unavená, tak tie príznaky choroby, to najnepríjemnejšie, to svrbenie ustalo. A takisto som odpuchla a ani som sa už v noci nepotila. Aj keď to potenie nebolo nejaké časté, ale bolo to nepríjemné. Potom, ako som vybrala 3 chemoterapie, tak mi pani doktorka oznámila, že z Martina z laboratória prišli výsledky, kde tá diagnóza nie je totožná s tou, ktorú som mala stanovenú. Povedala mi, že sa jedná o non-Hodgkinov lymfóm a bude potrebné zmeniť liečbu. A ešte do toho som brala biologickú liečbu. Za posledných 10 rokov došlo k významnému prielomu v liečebných možnostiach najmä nehodžkinovských lymfómov a v súčasnosti pozorujeme aj významný nárast používania biologickej liečby alebo skúšania biologickej liečby aj v prípade Hodgkinovho lymfómu.
Použitie najmä monoklónových protilátok, ktoré sú, a považujeme ich za cielenú liečbu, ktorá je o mnoho menej toxická a prináša spolu s chemoterapiou významne viac pacientov, ktorých vieme vyliečiť, tak takáto liečba je v súčasnosti, chvála Bohu, štandardom v liečebných schémach, v ústavoch a ambulanciách po celej Európe a samozrejme v celej Slovenskej republike. Poď sem. Jedlo. Sadni si. Pár dní po kontrolnom CTčku som si spravila takú súkromnú Goodbye Hodgkin party a teraz už sú to 2 roky, takže verím, že už si môžem dovoliť všetko.